Dámy a páni, stalo sa nemožné, vítajte späť na tomto kanáli. Sice to trvalo 2 roky, kým vás opäť privítam, ale je to tu. Po 2 rokoch sa vraciam k natáčaniu videí na YouTube, takže by som bol moc rád, ak by ste tu zanechali odber, like a poprípade aj komentár. Takže díky moc. Prečo som 2 roky nenatáčal? No, to je veľmi jednoduché, proste sa mi nechcelo a ani som moc nemal čas, ktorého teraz nemám o moc viac, ale aspoň sa pokúsim dačo natáčať. Pokúsim sa natáčať teda ideálne pravidelne tie videá, a aj keď v túto dobu, keď natáčam toto video, tak už mám za pár videí pretočených, ale fakt sa budem snažiť natáčať aj naďalej. O čom budú videá? No, zatiaľ mám pretočené videá z nejakých OG hier, ale potom budem určite hrať aj novšie hry, prípadne čo mi vy napíšete do komentárov, takže kľudne môžete dačo napísať, aké tipy, budem za ne moc vďačný. Ako pravidelne budú vychádzať videá, to fakt netuším, ale chcel by som aspoň raz do týždňa vydávať také video, ale ktorý deň to fakt neviem takto povedať. Toto by bolo teda všetko pre dnešné videjko, ktoré bolo síce trochu kratšie ako budú ostatné, ale dúfam, že vás aj tak pobavilo a páčilo sa vám. Takže my sa vidíme na budúce a zatiaľ čau.